To je proste niečo neskutočné. Pozrite ten výhľad. To je proste niečo neskutočné. To je neskutočné. Krásny deň, vítam vás v mojich krátkych videách, kde hovorím o emočnom jedení a ako je prepojené s našimi emóciami. A dnes budem hovoriť na tému, je to naozaj hlad alebo niečo iné? Alebo ako spoznať, kto v tebe naozaj potrebuje jesť. Takže nie každý tvoj hlad je o jedle. Rozdeľujem teda hlad, ktorý je fyziologický, kde máš prázdny žalúdok, vieš, že už si dlhšie nejedla. Nemáš tam ten pocit, že musíš sa okamžite najesť. Samozrejme, ono sa to môže miešať, fyziologický aj emočný hlad, ale keby som to tak rozdelila na dve časti, tak nemáš pocit, že okamžite sa musíš nájsť, neznervozňuje ťa to okamžite, ako ten hlad príde. A je ti v podstate jedno, čo zješ. Jednoducho si hladná, zoberieš si jedlo, naješ sa. Ale ten hlad emočný je ten, ktorý jedno koľko jedla zješ, ješ ďalej. Buď to budeš kompenzovať športom, zvracaním, hľadovaním, ale jednoducho tento emočný hlad paradoxne neuhasíš jedlom, aj keď chceš jesť. Je to akože veľký paradox a ženy s emočným prejedaním sa učia rozkodovať tieto paradoxy, ktoré sú v nás. Často sú tieto príčiny, prečo sa emočne prejedáme, veľmi, veľmi skryté v podvedomí a niekedy nevieme definovať, prečo sa to rozbehlo, veď nič stresového som nezažila. Taký najhlavnejší dôvod emočného prejedania je, že žena je odpojená sama od seba. Už v predošlých videách som hovorila o vrodených osobnostiach, ktoré nikdy sa nesmeli prejaviť, alebo keď sa prejavili, tak bola si slovne alebo fyzicky potrestaná, ako keby vylúčená v tom momente, odňatím lásky, tak takáto ako tu nemáš miesto. Moja zlatá, takto a takto sa správaj a vtedy ťa budeme milovať. Možno, že si to nikdy tak nepočula priamo, ale celá spoločnosť takto funguje. A tým, že my ako deti potrebujeme byť v tej spoločnosti, v tom kmeni, do ktorého sme sa narodili, aby sme prežili, tak samozrejme, že sa ohneme. Ohneme sa tak, aby sme do daného kmeňa, do ktorého sme sa narodili, aby sme zapadli. A tento systém zajedania strachov, zajedania z toho, že budem vylúčená z kmeňa, keď zistia, kto naozaj som, si berieme do dospelosti. Takže tie činné osobnosti, ktoré sme už dávno potlačili, my ich necítime. No oni sú stále činné. Oni sa stále cez toto emočné prejedanie alebo cez iné diagnózy, ale teraz hovorím o poruchách príjmu potravy, cez iné závislosti, ja hovorím o jedle, prejavujú sa, hovoria cez tvoje emočné jedenie. Je to možno jediná oblasť, kde si naozaj sama so sebou prepojená, keď sa prejedáš. Je to deštrukčné, pretože si to ako dieťa musela potlačiť a v dospelosti si aj zabudla, ani nevieš, kto naozaj si. Spúšťa toto emočné prejedanie, ale je to len jeden z dôvodov, ale je ich tam veľmi, veľmi veľa. Takže ten emočný hlad je taký, že príde, začneš byť nervózna a jednoducho musíš si niečo dať, jedlo, ktoré ti prinesie danú emočnú kvalitu a uhasí ten emočný tlak. Ale veľmi dlho trvá, kým prestaneš jesť. Veľmi dlho trvá. U mňa to bolo v minulosti tak, že som jedlo kompenzovala zvracaním. To znamená, že veľmi rýchlo som znova bola hladná.
A naozaj nevedela som vtedy, že to nie je o strave. Cítila som sa vinná, cítila som sa ako lúzer, cítila som sa nedisciplinovaná a verila som, že správne stravovanie a disciplína v stravovaní to všetko udrží, to všetko ovládne, ale koniec koncov aj ovládanie je zase, že niekoho v sebe musím ovládnuť a je to stále, aj keď v mene dobra, boj proti sebe samej. Takže toto je len naozaj krátke vysvetlenie, aký je ten fyzický, aký je ten emočný hlad, ale tých definícií je strašne veľa. Môže si to vyhľadať, viacej do hĺbky ideme v našom mentoringu, kde sa učíš sprevádzať samu seba, osobnosti, ktoré sa chcú predať, osobnosti, ktoré ale chcú jesť správne, lebo už máš veľkú nadváhu, už vlastne máš zdravotné problémy. Chceš odstrániť tú, ktorá sa prejedá, ale nie je to možné, lebo tá, ktorá sa prejedá, je neustále potláčaná. Takže v mentoringu sa toto učíme. Takže fyzicky, aký je to ten emočný hlad. Povedala som, že emočný hlad nevieš zasytiť jedlom. Pretože môžeš jesť, ale môžeš stále cítiť, že ti niečo chýba. Takže potrebuješ veľké množstvo jedla, aby už celý ten energetický a hormonálny systém už bol tak utlmený, že tvoj mozog sa vzdá. Ale je to proste príliš veľa jedla, že? Myslím, že toto by som ukončila vlastne s takým malým cvičením, že ako som uvedla aj v minulom videu, že keď príde tá nutkavosť, tak skús sa na chvíľu zastaviť. Skús sa na chvíľu zastaviť. 1, 2, 3 nádychy. Nehovorím, že ti to pomôže na celé prédanie. To sú mikrokroky. Tvoj mozog nemôže vedieť o tom, že ty pracuješ na svojom emočnom jedení. Pretože ak si fungovala v tom emočnom jedení veľa rokov, napríklad ako ja, tak pre mozog je to niečo známe, pre mozog je to niečo, v čom si prežila, takže paradoxne cíti v tom istotu. Ako náhle chceš niečo mozog naučiť, tak berieš mu istotu a istota vytvára tlak a tlak vytvára prejedanie. To znamená, že von z emočného prejedania, alebo už to nechcem nazývať von, lebo je to tvoja pravda, ak sa emočne prejedáš, nežiješ svoje vrodené osobnosti. Bola si za ne trestaná, preto máš obrovský strach otvoriť túto Pandorinu skrinku, pretože tak ako si bola vylúčená z tej spoločnosti v detstve, keď si sa dovolila prejaviť, tak tá istá spoločnosť ťa vylúči aj dnes. Takže oveľa jednoduchšie je ostať na tých stravovacích plánoch, športe, ak ti to funguje, ale si tu asi preto, že už ti to dávno prestalo fungovať. No spoločnosti bude tlieskať, ak sa budeš snažiť zdravo žiť, ak sa budeš snažiť športovať, za to ti zatlieska, tam nemá žiadne ohrozenie. Lenže ak je to tvoj hlas duše, ktorý áno, sa prejavuje deštrukčným spôsobom, tak nie je možné tento hlas udusiť. Nie je to možné. Takže mikrokrokmi, pozorovaním, čo sa tam deje a dovolením si, to všetko sa učíme v mojom mentoringu, dovolením si, lebo len cez to jedlo, keď si dovolíš, že OK, som fyzicky sýta, ale ja jednoducho potrebujem teraz momentálne viacej jesť. Dovoliť si, toto je obrovský proces. Mne trvá dlhé roky, aby som si to dovolila. A tým, že som si to dovolila, tak som stále menej a menej siahala po jedle, keď som mala craving. Deje sa mi to aj teraz, ale možno 90% menej ako ešte pred rokom. Takže nie von z emočného jedenia, ale rozpoznať signály toho, čo ti emočné jedenie dáva najavo, je veľmi požehnaná a veľmi liečivá cesta, aj keď plná strachu, lebo tam prídu staré strachy, staré tresty a keď bude tvoja, či už rodina alebo spoločnosť reagovať podobne ako v minulosti, nie je to jednoduchý proces. Takže toľko k tomu.
Napíš mi tvoj príbeh, napíš mi, ako sa máš. Som tu pre teba, som sprievodkyňa žien cez emočné riedenie. Vyštudovala som psychologické poradenstvo, NLP, ale veľmi silno používam aj archetypy egyptskej mytológie, pretože sa musíme pozrieť na všetky tvoje oblasti. Financie, hojnosť, zdravie, partnerstvo, sexualita. Na to potrebuješ tie ženské spirituálne archetypy, pretože ich vlastnosti máš aj ty, ale väčšinou sú utlmené. Pozrieme sa na tvoje presvedčenia, ktoré tam máš ohľadom týchto tém, čoho sa bojíš. V mojom mentoringu je 5 týždňov, neprestaneš sa prejedať za 5 týždňov, ale máš šancu zistiť, prečo sa prejedáš a čoho sa bojíš. A či ty už robíš ďalšie kroky, to už je na tebe, ale už budeš vedieť. Želám ti krásny deň, daj odber, daj like a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.